Vstávaj, súdruh, sme na hranici. Keď chceš, ešte si logni, budeš to potrebovať. A pamätaj, neprejdu. Čest práci, súdruh. Na veži dosť fúka, tak sa najprv zahrieš pochôdzkou. Choď ku pohydku pri signálnej stene. To je ten osvetlený hríbik. Nádhera. Tvoje prvé krôčiky z väzáka. Na to nikdy nezabudneš. Teda pokým nezastavíš prvého narušiteľa. A ak ti to na výcviku nestihli natlcť do hlavy, ich priamo do tej lebene. Keď ich budú kriesiť v špitáli a chudáčisko povie, že bol len na hríboch, máš set sakramenský prúser. Dobre. Pre zelenáčov tu máme takú tradíciu. Pod tým stromom vidíš dopité fľašky. Skús ich odtiaľ všetky trafiť. Tak, skvelé, súdruh. Pod tým stromom, ty imbecil. No, ani to nebolo. Vylez na stanovisko. Chcem vidieť, ako triafaš na diaľku. Hore nájdeš, súdružku, ostreľovačku. Vezmi ju. Zas si budú Rakúšáci mysleť, že tu polovieme. Vidíš ďalke tú dyňu? Svietime ti na ňu. Predstavuj si skvelé, súdruh. Narušiteľ! V mene Socialistickej republiky stojte! Je to zradca! Som začal. Rozprávanie mi nikdy veľmi nešlo. Vlastne vždy som iba počúval. Za komunistov príkazy svojich nadriadených. A dnes ma tí istí posielajú odpočúvať na magnetofón ďalších. Ono to nie je ťažká robota. Ľudia radi rozprávajú a hlavne o sebe. Stačí sa započúvať a nechať ich hovoriť. Bratislava, teraz už hlavné mesto. Má toho tiež veľmi veľa čo povedať. Ak by som si mohol vybrať, radšej sa započúvam do zvukov tejto betónovej džungle, než zbierať špinu na umelo vytvorených nepriateľov. Vtedy boli zlí hentí, potom tí druhí a teraz zase iní. Už len čakám, kedy príde rád na mňa. Zdá sa mi, že sa to mení príliš rýchlo. Nestíham to. Toľko prázdnych sľubov a prísah, čo som za život musel zložiť. Bol som vôbec presvedčený straník? Neviem. Ale mal som kde bývať a čo jesť. Štát sa o mňa postaral, keď už mi v živote nezostal nikto. Som hrdý na to, čo sme ako pohraničníci stvárali. Všetko v mene ochrany hraníc Československa. A bola iná doba, takže možno s tou dobou to je len ospravedlnenka pred samým sebou. Otázka je, ale budem zrazu hrdý Slovák? Je to minimálne ďalšia nádej na reštart, ktorý beriem všetkými 10.
Mať čistý štít. To sme asi potrebovali všetci. Preto sme sa zobudili do novej, nedotknutej republiky. Tieto letáčky od 2. k 3. Prvú jedna chce nový kabátik, ďalšie zase čižmičky, to pánky značkové. Prince, čo som im pokupoval, stále už krete, bo súved nevedia. Kúkaj, mám tu toto fajné kazetky. Fizlo musím po 5000 korunáčkach každý mesiac dávať, aby mi ich nahrávali. No pekne mi toto fixu napíšu. Kúkaj, Zuzana B, Petra K. Policajti nespravia odsiče za peniaze. To teda. Lebo víš, vedúci, tieto babizne sú potvory. Nohaté, kozáté, chlapi za nima biehajú a ja zatiaľ co mákam. Robím biznis od rána do noci. Oni keď sú bez mňa, majú dlhý reťaz. Ja ich nemám pod kontrolou. Tak si ich takto sledujem. Počúvam, či sa mi niekde s druhýma nezabielim, nezachápem. 10 000 měsíčně platí s tajným hodně i pro mě. Ještě, že nemám babi 3. To už musel myslet na bankrot. Lebo však toto nie sú moje prvé frajerky. Už som ich párkrát musel vymieniť. A vždycky ty nové varujem, že dajte bacha. Mám všady oči, uši, všady. Rozumíte? Však nemôžem povedať, jaké uši. A kde, ne? A říkam im, stojí mi strašné peníze, ale oni potvorí si furt nedajú pokoj. Tak, títo dve mám akorát nové. Vyhral som ich u Eda v kasíne, to si idem domů popočúvať, co stvárali potvory celý mesiac. Šľak mne trefí, keď sa zase niekam zabiehli. Ale co? Keď sa zabiehli, to ich strelí. Teda strelím ich. Aby si rozumel, nikomu. Tak za 2 flašky koniaku. No tak keď sa hneď niekto z branže ulakomí. Alebo ich dám pokryť do banku. Však sú jak putovný pohár pro vedúceho. Chápeš, ne? Díky moc a nezabudnite, všetky sú to potvory. Troška, objednávka. Troška vybaví. Reklama. Čo to bolo?
To bol Globaltel za facku. Globaltel. Navštívte jednu z našich pobočiek a vyberte si akciový telefón značky Rixon s dvojriadkovým displejom. Teraz už po 39 990 slovenských korún. Áno, počujete správne. Teraz iba za 39 990 slovenských korún. Ponuka platí do vypredania zásob. Globaltel, pretože vás radi spájame. Globaltel. Koniec reklamy. Tak čo poviete? Toto bola podľa mňa skvelá pesnička a teraz nás čaká Súťaž o 500 korún, ktoré nám tu už ležia práve na stole a inak tej pesničke nebola naozaj našliapaná. Samozrejme, ja si pri nej veľmi rád zatancujem, ale teraz možno bude tancovať jeden z vás, pretože sa stane majiteľom 500 korún, ktoré tu ležia. Tak poďme na to. Prvý, kto sa dovolá do nášho štúdia na naše známe číslo, to sa prvý dovolá. tak bude môcť odpovedať otázku, ktorú mu položíme. Tak poďme na to, volajte nám. No a už tu máme prvý telefonát, tak koho máme na linke? Ahoj, tu Janka z Kežmarku. Ahoj Janka, ahoj Janka. Dobrý deň, prosím vás na kamene. Ideme na Diginu. Hej, jesenné, no tak poďme na to, možno bude... Hej, už je to ten pán, čo nás vesel na námeste štrngať. Presne, práve som na ňom pozerala. Ty kokos, fakt, to je naozaj on. Ujo, my vás poznáme. Viezli ste nás štrngať na protest, na námestie, na SMP. Sme sa o vás vtedy rozprávali, že aký ste odvážni. Vážne. Hlavne to malo celé zmysel. Komunisti sú preč. Podľa ktorý? Hej no, akože nerobíme si ilúzie, veď. Ja som si ich ani nerobil. Áno, áno, ty si veštec a všetko je aj tak zlé. A ešte len bude. Dobre, kľud, chalani. Pán taxikár, vy to ako vnímate? Prispôsobím sa. Hlavne, že vám je dobre. No mne určite nej. Tak si sa mal teplejšie obliecť. Veď počkajme, dajme novým šancu. Možno to tak hrozné nebude. Joj, naivka. Presne preto som ťa nechcela pozvať na oslavu. Tuto niekde by to malo byť. Papa Ujo! Tovi. Tady dispatching, staré město někdo, na jméno Laura, půjde se do Ružinova. Troška vybaví. Meno Laura? Áno, a vy ste? Váš odvoz OK. do Ružinova, áno? Kam presne? Hotel Salon. OK, rozumiem. To vaše OK, rozumiem, znelo všelijako. Idem tam len na kávu a trochu pracovať. Dobre, to už znelo všelijako, priznávam. Nie som také dievča, som novinárka, dobre sa mi tam píše, to je všetko. Novinárka. Troškář, si na příjmu. Objednávka zase Petržalka. Ne, mám zákazníka. Takže vaše meno je Troškár, to je milé.
Zvykol som si. Moje skutočné meno poznáte. Laura. Smiem to vaše? Zamýšľam sa ináč. Je trošku zvláštne, že vás dispečing oslovuje priamo, keď je toľko taxíkov. Úplne normálne. A nevieš, že veziete zákazníka? Milan, volám sa Milan. Ahoj Milan, rada ťa spoznávam. Ak to z vysielačky nie je naliehavé, už sme skoro tam. Smiem ťa pozvať na kávu? Píšem článok o bratislavských taxikároch a prezývka Troškár je skvelá. Takže je to naliehavé? Navyše prioritné? Jedna káva ma nezabije. Dúfam. Dohodnuté. Vždy si robil taxikára? Viac menej. To musíš spoznávať veľa zaujímavých ľudí. Dobre, priznávam. Nepíšem len o taxíkoch, snažím sa hľadať rôzne témy o Bratislave. Už len na tejto recepcii získaš dosť inšpirácie na témy. Tak som mal odjebať, ti hovorím. Tomu verím. Nechcem, aby si o mne myslel niečo zlé alebo mal nejaké obavy so mnou hovoriť. Ako vodič sa dostávaš na miesta, o ktorých bežný smrteľník nemá ani páru. Keď narazíš na čokoľvek, o čom by sa dalo napísať, zaujímavá architektúra, vybuchnuté auto, podivný zákazník, čokoľvek, budem rada, ak mi o tom sem prídeš porozprávať. Poslednú dobu som tu často. Práca novinárky ma naučila, že chýbajúce časti skladačky sú všade okolo nás. Stačí mať oči otvorené. Čo ty na to? Dobre teda. Ďakujem za kávu. Moja zelená družka na mňa zvonka už vrčí. Vďaka je na mojej strane. Pekný večer, Milane.